No, môžem povedať, že možno odvtedy, teda od 70. rokov, ako sa spojili dve obce, teda Banská Hodruša a Dolné Hámre, tak asi odvtedy sa aj hovorí o nutnosti vybudovania vodovodu práve v časti Banská Hodruša. Viem, že v týchto dňoch a mesiacoch už by sa toto mohlo stať vo vyše 50. rokov aj realitou, že je nejaký teda projekt na obzore. Takže o čo ide a bude teda vodovod v Banskej Hodruši? Vodovod a kanalizácia v Banskej Hodruši bol odjakživa problém, pretože ľudia, ktorí žijú v tejto lokalite, nemajú toľko alebo dosť kvalitnej vody, čo je problém. Obec Hodruša Hámre ako taká sa dostala do zoznamu aglomerácií, ktoré môžu čerpať eurofondy na tieto projekty. A je to vlastne len dve obce z bývalého Žiarského okresu sú zaradené v tomto projekte, ktoré môžu čerpať. A intenzívne už v lani sme začali pracovať najprv na štúdii vykonateľnosti. A kanál ako taký nie je problém vybudovať. Vodovod je horšie vybudovať, pretože Stredoslovenská vodárenská vlastne prevádzková spoločnosť nemá dostatok vody, čo pociťuje vlastne aj Žarnovica, aj široké okolie. A potrebovali by sme od nich vodu, pretože tú vodu, ktorú má vlastne dole Dolné Hámre, by sme chceli tlačiť aj do Hodruši. Napísali sme žiadosť o možnosti napojenia, a respektívne rozšírenia vodovodnej siete Stredoslovenskej a prevádzkovej spoločnosti. Ale odpoveď bola taká, aká bola, pretože poprvé nie je dostatok vody a po druhé vytlačné potrubie, ktoré vlastne do našej obci ide, je dosť zastaralé. Teraz by sme chceli viac menej, aj hľadáme možnosti nejakého napojenia na hľadáme vlastné zdroje, buď to budú vrty alebo z banských diel. Lenže zase kvalitu zabezpečí z banských diel je dosť veľký problém. Takže hľadáme riešenie, aby sme to mohli uskutočniť. A prvotná vlastne štúdia je vypracovaná, ktorá, ako som už povedal, bola zaslaná na vodárenskú spoločnosť s odpoveďou takou, ako sme dostali. A malo by sa to týkať vlastne vodovodu. Vodovod ako taký v Dolných Hámrach je po Hodruši, po Tergotňu. Tí, ktorí poznajú dedinu, vedia. Lenže tento vodovod nie je tiež postačujúci. Aj teraz, v dnešnom čase, jedna menšia porucha a vodný zdroj, a respektívne voda, kde sa kumuluje na Kajzerke, čo je oproti Slovenskej Banskej SRO, aj teraz dovážajú v cisternách vodu, aby mohli tlačiť hore. Nie je to zapričinené len nedostatkom vody, ale aj takisto mnohými poruchami, ktoré pravidelne alebo priebežne vodári opravujú. A tu je viac zdrojov vody, akože na tieto Dolné Hámre v podstate? Ono nie sú to ako zdroje, ako také, ale sú to rezerváry, ktoré sa tlačí zo Žarnovice. A máme tri vlastne, ktorí sa nachádzajú. Jeden je na Malangovej, ďalší je na Cintorínom Dolných Hámrach, tak na tzv. Muráni. A ďalší je to, čo som už spomínal, Kajzerka oproti Slovenskej Banskej SRO. Toto rozšírenie by sa vlastne malo týkať kanalizácie, keď poviem najprv začnem o kanalizácii, tak by sa malo týkať od výškové činžiaky, ako máme, tak posledný pod Sandríkom dom, tzv. Banícky, odtiaľ je odkanalizované až po čističku odpadových vôd, to je pri Cintoríne. Ale s tým, že ľavá strana potoka, keď sa ideme smerom dole, je takmer celá odkanalizovaná, pravá strana nie je odkanalizovaná z toho dôvodu, že keď sa rozširovala táto, alebo išlo sa budovať, niektorí súkromníci nepustili vlastne do svojich záhrad vedenie tohto potrubia. Toto by sme chceli zrealizovať v rámci tohto projektu.
Takisto vlastne odkanalizovanie by malo byť v celej Banskej odruši, aj po tých bočných cestách. Vlastne mapku tu máme pripravenú, kde by malo byť a celá horná odruša až po vlastne tabulu, kde končí Banská odruša, takže posledný dom by odkanalizovaný, ktorý je posledný obyvateľia, rodina Gettlerových a smerom dole. Najprv sme uvažovali, že vystavíme ďalšiu čističku odpadových vôd, ale pri konzultácii s projektantom dospel k názoru, že jednoduchšie a lepšie by bolo rozšíriť a zmodernizovať existujúcu čističku, pretože sú tam aj priestory na rozšírenie. Takže bolo by to riešené jednou čističkou odpadových vôd. To je vlastne celá Banská odruša odkanalizovaná. A ďalšie, nakoľko nemáme dolné hámre odkanalizované, od Káplnky, ak by som tak pre tých, čo vedia, kde sa nachádza, tam by mala byť ďalšia vetva, ale to je zase vlastne výtlačné, ktorá by bola výtlaková kanalizácia. Takže tieto veci sú a je logické, alebo nám vychádza logicky, že keď už bude dedina rozkopaná, tak do tejto ríhy ako takej by bol osadené aj vodovodné potrubie, lenže, ako som už povedal, musíme mať vodu. Riešime to a verím, že sa nám to podarí, a aby sme spracovali projekt ako taký a následne požiadali vlastne príslušné ministerstvo o dotáciu, kde teoreticky by sme mohli byť úspešní, pretože, ako som už povedal, že sme zaradení do tých aglomerácií, ktoré môžu čerpať na túto výstavbu prostriedky z fondov Európskej únie. Jasné, čiže potom by v podstate, keď sa zatiaľ rozprávame o kanalizácii, mala byť odkanalizovaná na 100% obyvateľov, áno? Či sú nejaké, nazvem to ulice, vetvy, niekde, ja neviem, do Jalšovej, alebo kde nebude vlastne tá ani vodovod, ani... Štúdia ako taká hovorí o 100% odkanalizácii v časti Dolné Hámre a Banská odruša. Vlastne netýka sa to, bohužiaľ, ale tam to nie je možné, všetko je možné, ale kopaníc ako takých. Ale čo sa týka Banskej odruši a Dolných Hámrov, by mala byť na 100% odkanalizované komplet celá dedina. Dedina. Uh-huh. A terajšia kanalizácia, teda čo ústi tu do čističky, keď sa tam napojí, teda poviem to, raz toľko, teda ešte ďalších odpadných vôd, teraz tam je nejaká tá rúra ako taká, bude postačovať? Čističku budete rozširovať, ale ten priemer sa pýtam v podstate. Priemer ako taký bohate postačuje, pretože je 300 rúra, takže to nám postačuje, v tom nevidím problém. Jediný menší problém, ktorý musíme odstrániť, čo sa týka terajšej čističky odpadových vôd, sú tzv. Balastné vody, ktoré nám vlastne vtekajú do tej rúry, ktoré idú do čističky odpadových vôd, ale to je zapríčinené aj tým, že v minulosti, keď sa budovala kanalizácia, niektoré domy nedopatrením alebo akým spôsobom boli napojené aj dažďové zvody, čo nie je možné, pretože nám to dosť robí problémy pri kvalite tej vody, nakoľko veľa vody tečie týchto balastných vôd. To my budeme musieť samozrejme odstrániť. Musíme najprv zistiť, že v ktorých miestach a ktoré domy sú napojené takýmto spôsobom. Čo sme sa už bavili s vodárenskou a prevádzkovou spoločnosťou, že tzv. Dymovou skúškou zistíme, že kde, kto, ako je napojený, a bohužiaľ tieto domy sa budú musieť odpojiť a spraviť si vlastné buď vsakovacie jamy, alebo vyústie do potoka ako takého. Ale samozrejme len dažďové. A to, čo bolo teda problémom v minulosti, na tej pravej strane smerom dole, že teda nechceli pustiť do tých záhrad,
dnes to už nebude problém? Máte predbežný prísľub tých občanov, že zatiaľ, áno? Zatiaľ ako taký prísľub predbežný nemáme, ale je to možné teraz riešiť vlastne, že by sme ich viac menej obišli a pred tlakom by sme spravili nápojenie nad nimi. Len potom budú musieť si doriešiť svoje čističky odpadových vôd, respektívne nepriepustné žumpy, nakoľko už potom nebude môcť byť, ani teraz vlastne nesmie byť, nejaký výpust do recipientu, ako do Odruského potoka, tak z týchto dôvodov už striktne bude sa žiadať takéto certifikáty na nepriepustné žumpy a nebude sa tolerovať žiadne takéto vypúšťanie. Jasné. Dobre. Teda povedali sme si, že je to z nejakého projektu, ak by teda v úvodzovkách našli vodárne vodu. Ten projekt je viac menej už ako keby predschválený pre vaše dve obce, alebo ešte idete vlastne žiadať a dúfať, že vám to schvália? Samozrejme, že my sme zapojení do financie, vlastne ministerstvo životného prostredia. Sám pán minister Taraba povedal, že prioritou pre Slovensko ako také a ich ministerstva je čo najviac odkanalizovať obci a čo najviac vodovodov spraviť, tak veríme, že pokiaľ sa nachádzame v tomto zozname, že budeme úspešní a dodrží slovo, vieme, že ako to v politike funguje, tak veríme, že máme x projektov správených, nepravím o kanalizácii, ktoré požiadali sme a neboli sme úspešní, takže to sú tzv. Šuflíkové projekty. Najhoršie pri týchto projektoch je to, že čo výzva, to iné podmienky, takže môže sa stať, že projekt, ktorý bol vykonaný predtým, nebude totožný s výzvou nasledujúcou. Čiže sa bude musieť prerobiť asi. Ale tu sa jedná o viac menej nie, že jednoduchý projekt. Je to zložitý projekt. Je to zložitý projekt aj z dôvodu, že bude musieť zamerať trasu, pokiaľ ide. A podľa posledných výpočtov projektanta, ktorý je, sa jedná, poviem vám presne, uvažuje sa v nasledovnom rozsahu týchto, že verejný vodovod má byť 9700 metrov, takže 9,7 kilometra. Ten nový? Ten nový. Ten nový. Ten nový. Kanalizácia má byť až 13 kilometrov a tá výtlačná, čo som vravel, z dolných hámrov 1,1 kilometra. Počíta sa s čerpacími stanicami jednou a vodovodné prípojky by malo byť zhruba 326 kusov nových a kanalizačné prípojky 426 kusov. To je za predpokladu, že si dajú všetci, hej? Sa pripoja aj na vodovod, aj na tú kanalizáciu? Samozrejme, že budeme vlastne oslovovať obyvateľov ako takých, len viac menej už to by malo byť ich povinnosťou, pretože nebude už možné nejaké vypúšťanie do potoka alebo niečo, keď sa prejdete hlavne teraz v tomto suchom období po Banskej Hodruši, máte tam kopu na niektorých úsekoch zápach z týchto vypúšťaní z potoka a je to zapríčinené tým, že obyvatelia robia to, čo robia. Takže, čo je protizákonné v podstate. Čo samozrejme, že je protizákonné. A vlastne takúto požiadavku sme požiadali Stredoslovenskú vodárenskú a prevádzkovú spoločnosť s tým, že sme dostali odpoveď tá, ktorá je totožná s odpoveďou, keď riešime teraz aj nový územný plán. A je problém s tou vodou. Určite to vedia aj Žarnovici, však dobre vieme, keď sa staval hexagon, aký bol problém s vodou ako takou. A takisto je problém aj s výstavbou, alebo novou výstavbou aj v našej obci, že Stredoslovenská prevádzková nechce už napájať, pretože má zlú kapacitu. Ale po nejakých vyjadreniach, kebyže obnovili, alebo raz vlastne opravili zdroje na Reviskom podzámčí, tam by sa zvýšila voda
takmer o 5 sekundových litrov, čo by postačovalo. Ale ďalšia vec je tá, že ten základ, keď sa robil obchvat Žarnovice, niekedy v 80-tých, skôr 90-tých rokoch, tak nariadenie vlády ako také bolo, že vodovod z Turčeka by sa mal prepojiť prakticky až do atomovej elektrárne, ktorá je pri Tlmačoch, Mochovce. A tým pádom by bolo zabezpečená voda nielen pre našu lokalitu, ale takisto aj pre Novú Baňu a ostatné. Lenže k tomuto zámeru nedošlo a s vybudovaním sa skončilo pri obci Hliník nad Hronom a ďalej sa nepokračovalo, čo je dosť veľký problém a viac menej toto by nám veľmi pomohlo a vláda by mala trošku zatlačiť aj na majiteľov stredoslovenskej vodárenskej, aby tieto dobudovali a vlastne zabezpečili, pretože na Turčeku je vody dosť a potrebovali by sme túto vodu ako sol. Jasné. No dobre, ale každopádne, ak by sa aj toto nepodarilo, toto nejaké rozšírenie cez takýto oficiálny kanál stredoslovenskú vodárenskú, vy ste pripravení budovať vlastné zdroje nejaké, áno, teda nejaké tie studne, ale každopádne, aby sa to zrealizovalo? Samozrejme, pred zhruba 3 rokmi sme požiadali pracovníkov Slovenskej Banskej, aby nám vlastne z takzvaného zlatého stola z banského diela odobrali vzorky vody, ktorú som dal na rozbor. Tá voda vyhovovala všetkým náležitostiam dodávky do ako pitná voda. Lenže tam vlastne je problém aj v tom, že tá kvalita ako taká kolíše. Ten prítok, alebo aj teraz v týchto obdobiach sucha, výdatnosť. Tá voda, výdatnosť tečie neustále, tak dalo by sa zachytiť, ale to je jeden zo zdrojov, pretože ako máme skúsenosti aj s inými zdrojmi, ktoré sme vybudovali od Banského druši z Mikuláš Tôlny, a to isté na Kopanice, časť Dvomky, takisto z Envirofondu doplnkový smerom do Kohútova. Je zdroj vody tiež z Banského diela. Je to tiež otázne, čo sa týka počasia a výdatnosti. Takže rozmýšľame nad tým, že vyvrtali by sme ešte studne na pozemkoch, ktoré sú vo vlastníctve obce a boli by doplnkové tomuto zdroju, pokiaľ sa nedohodneme ináč so Stredoslovenskou vodárenskou prevádzkovou spoločnosťou. Dobre, fajn, tak teraz sa teda neviem, či už sú známe nejaké termíny, teda chcem sa spýtať na to, že kedy sa to začne? Momentálne pracujeme na projekte ako takom, lenže nemôžeme projekt vlastne začať pracovať, pracujeme na možnostiach, lebo kanál je daný, tam nie je problém. Len sa mi zdá nelogické, keď niekto nemá vodu, aby bol čiste vybudovaný len kanál. Samozrejme, že tí ľudia majú vlastné studne, vlastné nejaké zdroje, ale poväčšine tá voda nie je tak kvalitná, aby splňala požiadavky nejakých noriem. Tak, a ďalšia vec je táto, čo som už povedal, že rozkopať celú dedinu bez toho, aby sa tam dali dve potrubia, nemá pre mňa nejakú logiku. Tak zháňame, pretože tá voda, ktorá chceme čo na najvyššom bode, aby bola, aby mohla ísť vlastne vlastným spádom, respektívne, kde nájdeme vodu, tým pádom sa budú musieť vybudovať čerpacie stanice s nejakými vodojemom alebo s viacerými, kde sa bude táto voda tlačiť a následne do systému ako takého rozvázať. Čiže horizont časový horizont, je... pracujeme na tom. Nechcem nikdy dávať dopredu termíny, pretože už som sa na tomto poučil, keby som povedal, že začneme stavať budúci rok
náhodou niečo do toho príde a samozrejme... No len, že či nemáte spolu, myslím ako obec a vodárne, teda Stredoslovenská vodárenská, nejaký u nich deadline, že kým oni do nejakého dátumu, roku nepovedia svoje rozhodné teda vyjadrenie, tak vy začnete teda riešiť to na svojej báze. Poviem pravdu, že tento Stredoslovenská vodárenská ako taká, nemôžem sa spoliehať na nich, poviem na rovinu, pretože, ako som už povedal, v 90. rokoch sa malo niečo uskutočniť, neuskutočnilo sa. Prečistenie vodného zdroja na Podzámčí malo by už dávno, to je, neuskutočnilo sa. A pokiaľ sa budeme spoliehať na vodárov ako takých, zatiaľ radšej budeme budovať vlastné zdroje vody a tým pádom budeme, poviem pravdu, sebestační. No a to nikdy... zapýtam, že dokedy idete čakať? My už pomaly riešime, hľadáme lokalitu, kde by mohli byť navrtané tieto studne. To sme riešili aj s vrtárskou spoločnosťou, že kde by to mohlo byť teoreticky. A viac menej, vravím, nájdeme priestory a to je otázka nie že rokov, ale to otázka možno že mesiaca, dvoch. A musíme spraviť prieskumné vrty, či je tam dostatok vody. Len treba si uvedomiť, že v našej dedine je ten problém, že celá dedina je poddolovaná. Baníci ako takí nepotrebujú mať bani vodu. Takže vlastne dedičné štôlne ako také odvádzajú spodnú vodu. Dve tie dedičné štôlne, alebo dve štôlne, nová odvodňovacia štôlna a dedičná štôlna, stará odvádzajú vodu do Hrona po celej od Hodruského tajchu, alebo vlastne od hore, kde fárajú. Až po Voznicu. Až po Voznicu, kde sú výustné objekty a vlastne celá dedina je týmto pádom odvodnená. Čo je opak toho, čo vy teraz potrebujete. Opak toho, čo potrebujeme, ale sú miesta, kde teoreticky by tá voda mohla byť a tie miesta potrebujeme zachytiť a dať do tohto systému, aby voda pre týchto obyvateľov mohla byť zabezpečená. Tým pádom poviem pravdu, že vodárenská spoločnosť ako taká musíme mať odborne spôsobilú osobu, ale či to bude vodárenská spoločnosť, alebo obecí najmä, alebo vysúťaži iného prevádzkovateľa vodovodu a kanalizácie je otázne, pretože keď niekto nemá snahu spolupracovať, vybudovať niečo, čo potrebujeme a investovať do tých vecí, pretože musíme si povedať, že tá kanalizácia, nie kanalizácia, opravím sa, vodovod ako taký, nie len u nás, ale po celom stredoslovenskom kraji po väčšine je časovaná bomba. Niektoré, ako u nás, čo boli vybudované vodovody v 50. rokoch, sú za životnosťou, horizontom nejakej životnosti. Takže je len otázka času, keď toto celé nám praskne a budeme veľmi, veľmi sa čudovať, že zostaneme bez dodávky pitnej vody. Jasné, dobre. A nakoniec sa spýtam ešte čiste technologicky. Vy teraz vybudujete pravdepodobne teda sami takýto vodovod a teda tieto zdroje. A keby raz, možno o 2, o 5 rokov, nevieme, prišli teda vodárne s vodou z Turčeka alebo odkiaľkoľvek, ste schopní to potom veľmi rýchlo a lacno prekombinovať celé ten váš vodovod na ten centrálny, lebo to už potom pôjde zase opačne, z opačného v úvodzovkách konca, inak to tam bude musieť byť, urobíte to tak, aby sa to dalo potom čo najlacnejšie spraviť? To už je otázka na projektanta, či to tak pripraví, že na vlastne ten reverzný tok tej vody ako takej,
ale ja si myslím, že išli by sme aj touto cestou, aby vlastne tie naše zdroje boli viac menej buď doplnkovým, alebo ich zdroje boli doplnkový, lebo určite každý vie, čo sa deje s vodou ako takou, že praskne nám potrubie a dali by sa odstaviť určité ulice a voda by fungovala. Nie ako teraz, musíte tie ventily, alebo ako by som to povedal, sú v takom stave, akom sú a chcete opraviť jednu poruchu a musíte štvrť dediny odstaviť, pretože dá sa to zaveriť len tam a tam. A tu by sme chceli poriešiť takým spôsobom, že uzavrie sa jedna ulica alebo 2-3 domy a môže fungovať vodovod ako taký ďalej. Kým sa neodstráni porucha, samozrejme. Takže ja si myslím, že budeme uvažovať aj nad týmto spôsobom, ale to je už otázka pre projektanta, ktorý toto všetko spracuje a spraví, budem tlačiť na to, aby spravil všetko pre to, aby to mohlo byť kompatibilnejšie, keď raz. Najjednoduchšie a tak ako vraj, že kompatibilné s tým, že zdroje by mohli byť aj z viacerých zdrojov, teda zdroje vody z viacerých zdrojov a by to fungovalo čo najjednoduchšie.